Takže čaute, vítajte pri novom videu a dneska zase ideme hrať repo. No, minulé sme zomreli, takže začíname od znova. A mimochodom, ďakujem za 7 subscriber na tomto kanále a ešte prosím, na toto video dajte veľa lajkov a subscribe a pozeraj až do konca. Tak zatiaľ ideme hľadať. Toto. Ideme. Dobre. Bez rozbitia. To je dobré. 9900 máme. Aspoň 15 alebo 20 000 chcem mať. Aby som si mohol kúpiť pre istotu, keby bola zbraň. Nazbieram 20 000. Lebo aby som si mohol kúpiť tú zbraň. Potom bude dobre. $11 000 ešte potrebujeme 8600. No. Buď prehľadám celú mapu, alebo ak nájdem už 20 000 skorej, tak pôjdem s tými 20 000. Nerozbito. Musel som hľadať, tam je. Nechcem tam. Ona je tu. Oh shit. Ona je tu vedľa mňa. Ne. Ne, ja hlavu najviac neznášam. Prečo ona musí byť? No, ešte aj o 4000 som kvôli nej prišiel. Zobereme a dáme dačo. Zlatý zub. Len 900? To je nič. To myslím, že stojí viac. To už posledná miestnosť, to som vážil. Aj škoda, že som to rozbil. Som teraz mohol mať veľa. Aj 16 000, ak nie viac. Aj viac som mohol mať. 17. Počkej. Ak dobre viem, tak keby som to nerozbil, tak mám 18 900. Nehehe, prečo som to rozbil? Ak toto nejak naložím, tak mi to nevadí, že som to rozbil, ale toto asi nenaložím. Jedine, ak by som to potiaľ. To je ťažké. Príliš. Alebo môže skúsiť ten trik. No poď. Počkajte. Dám to takto.
Nie, na boku. No poď, ideš. Oj, dawaj. No. No, zadvihnij. Nie. No, teraz. Nie. Nie, zadvihnij. To sa nedá. Nie, čo robím s tým? Nie, už to bude. No, ideš. Raz. No, tak ja to tam odtiahnem. No, prečo to neviem? Tak ja to musím odtiahnuť. Ja to chcem zobrať. To je škoda nechať 11 000. No. Aha, takto. Jak koleso. A nie, ale dobra. To tam budem do večera kotúkať. Aj keď už je večer, keď natáčam teraz. Rýchlo to tam dám. Ako? Ešte. Ja som sa zľakol, že tam je hlava. Teraz rýchlo pravozika mám to. To bude čakať. No tak dáš to. Aha, čo som našiel? To je dobré, plus 900 aspoň. No a teraz idem rýchlo pravozík. Máme 15 000, yes sir. No takže to mám vyhrané. Prosím, nech nezomrem. Že tu nič nebude, už to chcem dať. No, tak ideme to tam dať, No, poď. Dobre. Nice. Ja sa slúcham. Yes, 26 000. Keby som ešte ten pohár nerozbil, tak máme už aj 30 000. Ak nie viac. No tak. Idem rýchlo nakúpiť. Zbraň, ak tu není lepšia, tak si asi kúpim to. Táto je debilná. Tá len uspája. Táto je silnejšia.
kryštál ešte nepotrebujem kupovať. No. Healy. No, je čo robím. Dobre. Ešte 5000. Teď to je tak menej, škoda. Staminu. Nechám si tých 3000. No, dobre. Toto zabereme. Ale už asi by som toto video skončil. No tak dúfam, že sa vám toto video páčilo. A keď toto video budem mať proste neviem. Tak to už asi končím. A keď toto video bude mať 5 lajkov, zase natočím part 3 repo a budem pokračovať toto. No tak zajte.